Sobota niečo pred 8 hodinou. Práve dlhšie som tu už, ale idem vykladať. Kosačky a pôjdem kosiť trošku vysokú trávičku. Ale nie je to až taká vysoká ako inokedy, ale pokosím to. Táčky kecajú, vrieskajú. Nie, už mám úplne mokré topánky. Ešte rozsaje. Zlikvidujem lesné jahody, ktoré tu kvitnú, ale to nevadí. Bude pokosené. Toto drevo budem musieť ísť preč. A hlavne toto drevo. Tu budem musieť ísť preč. Archeologický výskum to robím. Sa budem musieť dočistiť. Už som striekal, ale nič.